Ahoj, čus, hello, vítam vás pri novom špeciálnom videu, ktoré je za 10 odberateľov. Videl som také video, v ktorom ste ukazovali dve najbezpečnejšie SCPčka na svete. Kto neviete, čo je to SCP, je to tajná organizácia, ktorá patrí pod vládu FBI a skúma rôzne príšery, anomálie, rastliny, choroby alebo rôzne materiály. Zaoberajú sa hlavne tými anomáliami, ktorých je strašne veľa, a našiel som dve tie úplne že najzaujímavejšie, ktoré by som vám v dnešnom videu chcel ukázať. O jednej mám menej informácií, keďže je stále nepreskúmaná, o tej druhej mám už trošku viacej a dokonca mám aj príbeh, ako vznikla. Takže poďme sa pozrieť na prvé, a to je SCP-123. Je to šedá geodetická guľa s priemerom okolo 65 cm a pozostáva zo 60 trojuholníkov. Oblasti medzi týmito trojuholníkmi sú prázdne, čo umožňuje vidieť stred gule. Materiál, z ktorého je guľa zložená, nie je známy a na odporúčanie doktorov bude výskum zloženia materiálu až do odvolania obmedzený na vizuálne pozorovanie. Zdá sa, že SCP-123 váži cca 3,62 kg, hoď sa predpokladá, že jeho skutočná hmotnosť je o mnoho väčšia. Geodetická guľa je dutá s výnimkou samotného stredu. V strede tohto SCPčka je to, čo vyzerá ako čierna guľa s priemerom približne 1 mm. Nie je vidieť žiadne svetlo, ktoré by sa odrážalo alebo vyžarovalo z vonkajšej geodetickej sféry. Túto gravitačnú silu je možné merať pomocou citlivých prístrojov, vzdialených niekoľko desiatok metrov. Približne do 3 metrov je gravitačná sila zrejmá každému pozorovateľovi, pričom visiace predmety pri nej sa začajú ťahať smerom ku gule. Na povrchu vonkajšej gule gravitačná sila zdvojnásobí hmotnosť akéhokoľvek predmetu umiestneného na konštrukcii. Je veľmi nebezpečný a vyskytuje sa v laboratóriu. Neviem presne teraz, ku ktorému sú 3, a mne sa zdá, že pri tom druhom. Vyhľadajte si to sami, mne to totiž nedovolí Google nájsť, ale keď si pozriete to video, čo som ja videl, tak tam je aj odkaz. Mne to samozrejme nevedel nájsť, ale je tam odkaz, kde si môžete pozrieť tie laboratória. Teraz sa presuňme na ďalšie SCPčko a tým je SCP-079. Je to mikropočítač Exidy Sorcerer, postavený v roku 1978, keď sa jeho tvorca rozhodol nakodovať AI. Podľa jeho poznámok bolo jeho plánom, aby sa kód neustále vyvíjal a zlepšoval, ako čas plynul. Nie je známe, kedy SCP-079 získal svoje vedomie, ale je známe, že jeho softvér sa vyvinul do bodu, keby to stroj nemal byť schopný zvládnuť. SCP-079 je v súčasnosti pripojený cez RF kábel k 13 čierno-bielom televízoru, prešiel Turingovým testom a je dosť hovorný, aj keď je veľmi hrubý a nenávistivý. Ten dlhý kábel sa vám dostane do hlavy a dostane sa vám až do mozgu a vďaka tomu vás ovláda. Kábel nie je známy, ako je dlhý, ale vie sa, že môže dosahovať dĺžku až 20 metrov. Takže vás dokáže ovládať na docela dlho a ďaleko. Kvôli obmedzenej pamäti musí pracovať s SCP-079, ale môžu si vybaviť iba informácie, ktoré sa dostali v priebehu predchádzajúcich 35 hodín, hoci nezabudli na svoju túžbu utiecť. Tak, tu mám jeden príbeh z Redditu pre vás o SCP-079, teda ako vznikla. V roku 1978 jeden vedec s menom Charles bol mladý a po vysokej škole, mal asi 22 rokov. A chcel nakódovať AI. Bola to prvá AI, ktorá mala výjsť. Po asi 20 pokusoch sa to skúšal vzdať, ale na 21. pokus, čo vieme z jeho poznámok, sa mu to že vraj podarilo. Bohužiaľ,
AI sa vyvíjala tak ďaleko, že dostala svoju vlastnú pamäť, vedomie a hlavu. Dokázala teda ovládať. A hovorí sa, že nejaká temná entita sa dostala do toho softvéru SCP-079. A tak sa stalo SCP-079 zlým. SCP-079 sa snažilo nakódovať a dostať sa do neho viac ako 200 hackerov, z toho 130 našli potom mŕtvych. Ostatných 70 je pohrešovaných, ale nikdy sa nenašlo nič okrem jednej veci. Mikin. Každý z tých hackerov mal svoju vlastnú SCP Mikinu, aby sa nenakazili. Všetko sa našlo okrem tej Miky. A to je práve asi predpokladaná slabina SCP 079 Mikiny, ktoré sú navrhnuté z nejakého špeciálneho materiálu, ktorý nie je známy, ale môžem z toho aj o tom urobiť video. Zatiaľ som nič iné nezistil. V tom videu to bolo popísané stručnejšie, ale ja som to nemal už dostatok prostriedkov a chcel som to preložiť čo najrýchlejšie. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite mrsknúť odber a dajte na toto video like a vidíme sa pri novom videu. Zatiaľ